Už ste rozmýšľali niekedy nad tým, prečo sú niektoré drogy nelegálne a iné nie? Možno si myslíte, že je to preto, že nelegálne drogy sú nebezpečnejšie ako tie legálne. To ale vôbec nie je pravda. Je dôležité pochopiť, že legálny status drogy nemá vôbec nič spoločné s tým, ako nebezpečná daná droga je. Drogy, ktoré majú vplyv na naše vedomie, sú staré ako sama ľudská civilizácia a doslova ich poznali vo všetkých kultúrach sveta. Napriek tomu sa postoje k drogám a ľuďom, ktorí ich užívali, v priebehu histórie menili. Iba zo pár ľudí vie, že keď do Európy dorazila káva, mnoho krajín ju označilo za zakázanú a satanskú. Murad IV, vládca Osmanskej ríše, v roku 1623 kávu zakázal a zaviedol systém trestania pre tých, ktorú kávu pili. V roku 1746 švédsky král Gustav III zaviedol dekret namierený voči pitiu kávy a čaju, nakoľko sa s tým spájalo mnoho výstrelkov a excesov. Keď sa tabak, rastlina pochádzajúca z Ameriky, dostal v 16. storočí do Európy, bol takmer vo všetkých krajinách zakázaný. Fajčenie fajky sa nielenže trestalo smrťou, ale bolo považované za odporný zlozvyk samotným pápežom. Avšak po krátkej prohibícii bol tabak povolený. V polovici 20. storočia dokonca dosiahol takú mieru, že tabakové spoločnosti propagovali tabak reklamami, v ktorých lekári tvrdili, že tabak je prospešný pre naše zdravie a s reklamami s deťmi. Trvalo takmer ďalšie polstoročie presvedčiť ľudí, že tabak je škodlivý a dnes je obchodovanie s tabakom prísne kontrolované. Na alkohol, jednu z najpopulárnejších drog v západnom svete, bola v roku 1919 v Spojených štátoch uvalená federálna prohibícia. Keď prezident Roosevelt napokon v 1933 alkohol zlegalizoval, nebolo to preto, že by alkohol nebol nebezpečný, ale bolo to preto, že práve prohibícia napomohla k vytvoreniu obrovského čierneho trhu, z ktorého profitovali kriminálnici, ako aj napríklad Al Capone. Nie je tomu tak dávno, bolo to na začiatku 20. storočia, kedy nelegálne drogy, ako je opium alebo marihuana, boli legálne dostupné vo väčšine krajín. Tiež nealkoholické nápoje, ako napríklad Coca-Cola alebo Vin Mariani, obsahovali kokain. Avšak v druhej polovici 20. storočia postavili takmer všetky krajiny mimo zákon väčšinu látok, ktoré menia vedomie, s výnimkou použitia na medicínske alebo vedecké účely. Toto zakázanie väčšiny látok nemalo nič spoločné s vedeckými faktami, ale skôr s rasistickými predsudkami. Napríklad prvý zákaz opia v San Francisku bol zavedený zo strachu pred robotníkmi čínskeho pôvodu, prvý zákaz marihuany bol zavedený zo strachu pred mexickými robotníkmi a prvý zákaz kokainu existoval z dôvodu mýtu, že Afroameričania pod vplyvom kokainu znásilňujú biele ženy. Spojené štáty americké zohrali dôležitú úlohu pri zavádzaní prohibície v iných krajinách a pri vytvorení medzinárodného kontrolného systému drog. Dôležitým medzníkom boli 3 dohody uzatvorené na úrovni Organizácie spojených národov, ktoré postavili nemedicínske a nevedecké užívanie určitých drog mimo zákon. Nie je náhodou, že drogy užívané Európami, ako je tabak, káva alebo alkohol, boli vynechané a drogy užívané mimoeurópskymi národmi, ako sú napríklad kokové listy, boli označené za nelegálne. Prohibícia drog však nie je úspešným vzorom. Prečo? To sa dozviete v ďalšom videu tejto série. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ho zdieľať svojim známym alebo nás môžete tiež sledovať na Instagrame či Facebooku.